No a nedeľné ráno, prechádzka a raňajky rovno v prístave pri mori. Všetky tie jachty, čo tu máme, krásne, nádherné ráno a fantastické mexické raňajky. Tieto chvíle, ktoré fakt treba to cítiť, treba si to užiť. Sme tu len raz a tieto chvíle sú to, čo vlastne život robí krásnym. Takže dobrú chuť aj vám domov, vy asi budete večerať. Majte sa krásne a fakt verím zo srdca, že vás tu uvítam a že vám ukážem tieto nádherné miesta a našu La Paz v Baja California Sur v Mexiku. A toto je, čo raňajkujeme. Toto je quesadillas. Ja mám pri s omáčkou z čiernej fazule. Samozrejme čerstvo vytlačený pomarančový džus. A Flor, čo má už všetko možné. 3 rozdielne veci mexické. A ešte nám dali tu aj malé muffins. Ňam, ňam, ňam.